Kone sú v cene. Za veľké je príplatok 200 eur za kus. Celý štvor za prazdelite. No ale však sú tie kone furt 4, nie? No ale ako 4 dokopy balíčku, tak ako vecej žiaria. 2 kilo navyše za žiarenie? A ešte, ten štvorzáprach bielými koňmi, tak ten hral maďarskej verzii Popolušky. Robíš sebe srandu? To sebe môžem požičať zrovna papa mobil. Tak môžem ti dať poníky, že áno. Poďme. Peťo? Neserme s poníkmi. To je asi pani. No, takže tak daj, ak by som sebe to predstavoval, hej, ako s belkami teda, no. Co ale, však otec ešte neumrie. Ja viem, ale tak dávajú mu 3 dní. Mám tu na to ponuku zo Zlína na pohreb olaského barona, takže? Musím to zobrať teraz. Si s tým v pohode? To kvôli tomu toho si ma ťahal z Prahy? To zda nebude vyberať záprach bez tebe. Presne. Také kone na pohreb sú ako nohavičky. To je lepšie skonzultovať. Však otec ešte nezomrel, nechápeš to? Tak nohavičky sa tiež vyberajú predtým, kde sa zo ženy vyzlečú. Čo sa s tebou deje? Prečo si taký? To musíš znať z tých sama najlepšie, nie? Láska, čo? Biel.